Dnes na Slovane uspieť Robert Boženík pred stretnutím povedal, že určitý rešpekt samozrejme možný Slovanu Žilinčania majú, ale majú aj veľkú chuť a veľké odhodlanie. Hernán nasadil jasličky Kostadinovi. Pokorný sa neodvážil vystreliť. Body treba v kvalifikácii získavať. A tieto sú povinné v Lichtensteinsku. No a pozrite sa, v záver... Tak Okato ako predtým Kleščík. ...stále prichutí. A aj na dostrel grafovej brány Bernát. Vylepšoval si pozíciu, napokon prihrávka a Ďuriš má možnosť. Už dokázal sietiť svoj prvý gól vo Fortuna Lige v tejto sezóne. Bernatovi ponechaná výhoda. Prišiel aj úspešný Krajčírikov zákrok. Žilinčania si mohli z tejto akcie vyťažiť viac, ešte sa im to môže podariť a napokon sa tak aj stáva po výbornej finálke od Demiri ho zvyšuje na 2. Matúš Kira. Ďalšia podobná žilinská akcia, krásny gól, ktorý strieľa z 21-tkov Jan Bernát. Určite sa touto koncovkou zaradí medzi kandidátov na gól mesiaca. Opäť tá žilinská nacvičená akcia so spätným centrom na hranicu 16-tky. Bernát tam vletel a lepšie to trafiť z prvej ani nemohol. Žilinčania vedú už 2-0. Stáva sa tak od 20. minúty. Karaholeca, Káčer, Kivior, tak čo do tretice. Tento center bol najlepší a Žilinčania napokon z neho v nadstave. Môžeme povedať, že Žilinčania oproti tomu zápasu v Dunajskej Strede, ktorý vôbec prvý v sezóne prehrali, keď nezískali ani bod, prišli k dvom zmenám. Tu ale príležitosť pre Káčera, jeho bomba, ktorá vyprašila rukavice a je tu aj dorážka. Bernát už v prvej minúte otvára skóre tohto zápasu, postaral sa tak o jeden z najrychlejších. Malov center síce odvrátil Šatka, ale iba k ďalšiemu protihráčovi, tým je Sluka. Slukové manévre, dokázal loptu dostať cez Koštrnu a... Demiri. Jeho center našiel Bernáta, tento... Veľa priestoru majú teraz doma. ...odkop. Viacero nepresností na jednej či druhej strane. Hra nie je prerušená. Bernát, jeho strel. Káčer. Aj po druhýkrát posielal loptu na pravú stranu. Boženík ju podržal. Bernát otáča ťažisko hry na ľavú stranu. Videli na viacerých postoch. Ono sa teraz nechalo klamať. Bernát a Káčera, Kurminovský na ňom môže nadviazať. Bernát. Bernátová Kolmica. Hanank. Tomáš Ďubek má nejaké problémy v strede pola. Bernátovi je ponechaná. Prela. Do hry sa zapája Ado. Žilinčania to prečítali. Poprvýkrát videli v Senici nerozhodné skóre. Kurminovský. Tvrdý súboj s Adom. Tu je úplne voľný Balaj. Slovanistov 4 a Šošoni. A v strede veľká diera. Biera Ruža na štadióne supera a koľko na štadióne svojom. V prípade Rúže je tento rozdiel až plus 8, teda... Do tohto herného úseku pripravia. Pekne Tomič potiahol loptu, prihráva Bernátovi, ten nachádza na ľavom krídle Janošíka.
stávajúcich minútach asi nemôže byť, toho času je ešte priveľa. Aj u ďalších. Tak sledujeme teraz aktivitu Žilinčanov po rovonkope. Káčer, prízemný center, Bernát, gól! 77. minúta, Káčerová prihrávka našla nikým nekrytého Jana Bernáta a Žilina vyhráva 4-1. O súde stretnutia teda rozhodnuté predčasne a kopírujeme ten...